na stôp sobiehol mláďata sú aj stopy ďalšieho zvieraťa. Veď tie sú od sovy. Kde je sova? Aha, tam je. To je snežná sova. Opatrne, Annie. Počuj, možno je to priateľská snežná sova. No ja neviem. Snežná sova, vieš vydať taký zvuk, ktorý by nás nevystrašil? Asi nie. Hej, mám skvelý plán. Čo keby sme naučili snežnú sovu našu bláznivú pieseň? To je výborný nápad. Snežná sova, chceš sa naučiť bláznivú pieseň? Poďme, naučíme snežnú sovu pieseň a Jašica s nami. Viete mávať krídlami ako snežná sova? Áno, to je ono. Teraz ukážeme snežnej sove, ako sa všetci vieme perfektne blázniť. No nie je milá? Teraz je z nej bláznivá snežná sova. Máš sa, sovička. Pozrite, ďalšie zvieracie stopy. Myslím, že sú od líšky. Kde je líška, deti? Aha, tam je. Áno, to je líška polárna. Táto líška vyzerá dosť hrozivo. Tak naučme polárnu líšku našu bláznivú pieseň a Jašica. Viete vrtieť chvostíkom tak, ako polárna líška? Áno, teraz to ukážme líške. Zavrte chvostíkom a spievajme. Tento les vôbec nie je strašidelný. Je bláznivo veselý. Maj sa, polárna líška.